dneska budem hrať za Jackinu, lebo som si ju vymaxovala, no. Vymaxovala som si ju všetky postavy, som si vymaxovala rovno. No, ako môžete vidieť, už som tu vlastne s Jackinou na 8 rank a tu mám postaviť na viacej rank, ale to blablabla. Dobre, no. To je jedno. Takže dneska budem vlastne Dneska budem hrať z Jacky a budeme u toho budem hrať za iné postavy. Takže idem na to. A samozrejme si nezabudnite pozrieť ďalšie videá, lebo toto je moc dobré, lebo môj kanál je moc úspešný. Dobre, som späť, lebo som sa musel ešte dohodnúť s bratom. Viete, čo si o tomto myslím? Zle. Dobre, idem, poď. Čaute u ďalšieho videa. Dneska tu natáča aj môj brat, tak som musel Môžeš prestať vykrikovať? Aj ty? Ja nevykrikujem aspoň ako ty. To určite. Prepáčte, že tu hádam s mojím. Myslíš si, že takto také tvoje videá budú mať úspech, keď budú počuť ako cudzieho? A myslíš, že tvoj? Ja teraz nenatáčam. Natáčam? Nie, ja som si to stopol. Nie, keď ty ideš, tak ja neviem. Ja som to stopol. Aha. Ahojte! Čaute! A už ti to ide. Nejde? Haló, Potom som... čaute. Čau. Čau. A potom čítať, Poďme, písať a smartbook nie. robiť. Rozumeno? Aj obidvaja? Dávno si nerobil a Lukáš má tam, lebo pani učiteľka povedala, že všetky knižky ostali v škole ostatným, hej? Lukáš si má dorobiť prírodovedu, vlastivedu a geometriu a na smartbook, že dala veci. Dobre. No, už som späť. Ahojte! Vieš, že ti zavolajú. To som si všetko z toho robil srandu. No dobre. Môj brat tam nedáva. Vadí? Prepáčte, musím to stopnúť, lebo môj brat ma privedie k šialenstvu. No, takže môžem ísť za inú postavku ešte hrať. A môj los padá na túto postavu. Ale ja ukazujem na modré. Takže idem ešte. A môj los padá na toto. Joj. Oj. Takže idem za MZčku hneď. Ale idem hned za tento skin, lebo toto je najkrajší.
Prepačte tie zdržania. To je jedno. Na to idem hrať. Koľko ja mám som tej gavíko? Dobre, hrám sa. Ja som zabil Colta, to som mal... Videli ste to? Dobre, veľký. Nej. No akože dobre, hrám začiatku. A toto sú iní reálni hráči, hej, lebo v tomto móde všetci, lebo vy ich máte vlastne... Ty si robíš... Počuješ tú najkrajšiu pesničku. Tu je dobrý. No. Môže mi sa aj. Nechápem, jak mi mohol dokázať streliť, ale okej. No, ľudia, toto je asi koniec môjho videa. Tak dúfam, že sa vám moje video páčilo. Nezabudnite dať like a odber. A ešte zvonček. A za chvíľu budem natáčať video live, tak si ho pozrite. Dovidenia.